falom samo kez negr od braktek? Kaga, tračar sinen turk, čender pok vasar. Takáto horda tu ešte nikdy nebola. Aspoň odkedy žijem. Možno ani predtým. Mieria rovno do Furnau. Rozdupu ich. 100-200 hovoríš? Možno viac. A pôjdu aj do stola? Dúfam, že nie. Treba ich varovať a pripraviť sa. Belo, povieš im to, čo nám. Treba urobiť všetko tak, ako vždy. Ukryť zásoby a dievčatá. A potom nech sa tvária, ako by nič. Dobre. Do stola sa celá horda nevyberie. Vyšlo tak 5-10. To prežijeme. Možno vôbec neprídu. A bude im stačiť to, čo nájdu vo Furnau. Všetci prídu do stola. To sa ešte nikdy nestalo. Pre ich kone ležíme privysoko. Ale teraz majú dôvod. Hľadajú ma. Ide s nimi Kagan, pretože som mu zabil syna. Chce sa pomstiť, preto je ich tak veľa. Stôl je vo veľa väčšom ohrození, ako si myslíte. Čo budeme robiť? Zídem dole. Musím ich predsa zachrániť. Niečo vymyslím. A čo vymyslíš? Budeš mŕtvý skôr ako pred nimi. Otvoríš ústa. Je iba jedno riešenie. Ak ma chcú, tak nech ma majú. Nemá zmysel čakať. Avari budú plieniť, vraždiť, mučiť, kým ma nedostanú. Ušetrím obe hradiská. Vlad. Ja som svoju pomstu dokonal. Na svete nemám nikoho okrem vás. Ak vás takto ochránim... To neprichádza do úvahy. Nie je iné riešenie, Bohdan. Možno práve preto to sa tvoja žena za mňa obetovala. Chcem splatiť svoj dlh.